Haló, zdravím všetkých online. Dneska bude chat s Romanou Gajdošovou. Určite všetci poznáte. Najlepšia slovenská triatlonistka za posledných 7 rokov. Vyhrala niekoľkokrát majsterku Slovenska a triatlonistku roka. A je jednou z horúcich kandidátiek na Olympiádu do Tokia. Nikto nevie, že kedy to bude. Či 2021, či vôbec, tak uvidíme. Mala by sa prihlásiť a dostal som žiadosť, takže ju pozývam. Práve som ti robil introduction, že kto si, čo Počula. si. Baba z Košíc. Koľkokrát si bola najlepšou triatlonistkou roka? Neviem, 6? Ja som 6? typo 7. 6 alebo 7, neviem. Kedy bolo prvýkrát? Asi môj prvý rok v 23. To bol To tak. keď si... Taký môj raketový štart asi do medzinárodných pretekov. 2014? Myslím, že to bolo 2014, no. Super. Hej, koľkokrát si bola majsterka Slovenska? O, to neviem. Tie majstrovstvá Slovenska sa tak ťažko počítajú, lebo tým, že som potom odišla študovať do Čiech, tak som sa Hej. nezúčastňovala všetkých, iba niektorých, že raz som si vybrala šprint, raz som si vybrala olympijský. Niekedy som Hej. myslela, že sa to bylo s inými medzinárodnými pretekmi, tak neviem, možno 4 krát, Hej. 5 Lebo krát. som to pozeral na ITU stránke a našiel som iba jeden, ale neviem, že či to vôbec oni aktualizujú, že Aj či oni to, to, myslím, že lebo to som bol neprihlásujú pozeral. vždy, ako keby, že tam si musíš o to nejako zažiadať asi. Hej. Ako sa máš? Dobre. Doma. Dobre. Tre. Užíva, že si konečne po rokoch asi doma, takto najdlhšiu dobu. No takto dlho už som strašne dávno nebola. Akože, keď počítam ešte aj karanténu k tomu, tak to bolo, no už som tu dlho. Taká príjemná zmena, no. A je to Asi od... taká iná pohoda, keď sa nemusíš stresovať kvôli tomu, že ťa čakajú nejaké preteky a že teraz ladíš formu alebo tak. Teraz proste, keď Hej. trošku zaexperimentuješ, niečo zmeníš alebo niečo možno, ja neviem, si nepospíš hodinu, ale iba 20 minút, tak proste sa nič nestane. Nič nie. Není stres, že ti uteče celý deň, lebo máš niečo počas. A máš čas na súrodencov, všetci sú doma. Hej. No, nie sú Hej. všetci. Brata mám v Austrálii stále. Ešte je stále v Austrálii? No, tak on, neviem, či by sa mu tam podarilo vrátiť. Aký má ešte víza, Aha. tak to tam chce Aha, využiť. hej. A sestra ostala v Dánsku, lebo Hej. končí Takže školu. zostala tam. Nie? Takže tam ostala. No, tam tiež sa bála, že by bol problém vrátiť sa potom. Tu na nevedela. Musela by ísť do karantény a tak, takže tak. Hej. Takže v Takže pohode tak. to zvládajú. Hej, zvládajú, hej. Hej. Našťastie. Ako idú tréningy? Tréningy. Dobre. Výkonnosť trošku padá, Dobre. samozrejme, ale Hej. nedá sa, no. Keď poľavím na intenzite, tak sa to musím s tým počítať, no, že Dobre. tá výkonnosť pôjde trošku dole, a tak nemalo by zasa zmysel snažiť sa nejak šponovať to, ako keby som išla pretekať svetové poháre a VTS-ka, keď si Presne. myslím, že najbližšie 3 mesiace nič nebudú. No. Nič nebude, že sa tu pomaličky všetko stále ruší a presúva. Hej. Máš nejaké také mini ciele teraz, túto dobu? Mám také ciele, ako popracovať na veciach, na ktoré vlastne nebol čas, keď sa počítalo s tým, že júl, august bude olympiáda, tak mala som také, čo som bola som na testoch v Prahe, na takých špeciálnych záťažových a tam mi povedali, že mám pravdepodobne slabo rozvinutú takú základnú vytrvalosť, že tým, že som začala trénovať neskôr a že vlastne nemám tie tréningové hodiny ako keby,
tak, že by som mala na tom popracovať, ale vzhľadom na olympiádu na to veľmi nebol čas, hej, že trebalo trénovať aj intenzitu, aj nejaké špeciálne tempá, tak. A teraz je na to čas, tak môžem sa ako do toho obuť, no, že viacej ísť do tých nízkych intenzít, na nízkych tepoch, aby sa mi rozvinul ten kapilárny systém viacej Takže štruktúry. veľa hodín. Máš čas na veľa hodín trénovať. Mám čas teraz na také blbosti viacej trošku. Hej. Trénujem To je super. stojky stále. A jaký to, keď sa môžem spýtať, možno aj ostatných to bude zaujímať, že ako to zistili, že podľa čoho. No, ono to bolo dosť tak zložito, že tam vlastne zisťovalo sa takým špeciálnym testom, že ako sa mi viaže... počkaj, jak to bolo? Proste... Aký bol ten test, že ti brali krv, alebo pri nejakej intenzite mala si som test proste na kyslík? bicykli. Išla som test na bicykli, bolo to vždy 5 minút, som šľapala, minúta pauza a zvyšovali sa mi vaty asi po 30 alebo po 40 vatoch. A oni zistili, bola som napojená, Mala si masku pri tom, alebo... mala som aj masku, mala som elektrody všade, akože jak na EKG, takže mi to Hej. meralo ako keby aj srdce, mala som aj ten neviem čo. Čo ti merá okysličenie svalov. Hej, oxidometer, hej. A oni Oxiometer. vlastne zistili, koľko zvládne, prv zistili, koľko mám krvi v tele. To bolo nejakým iným testom, proste to neviem, jak vypočítali. A potom zistili, koľko moje srdce dokáže prečerpať krvi za určitý časový úsek, asi za minútu, na minútu sa to asi prepočítava. No a vlastne popri tom teste sa to ako stále ukazovalo, ako mi to všetko funguje, ale zistili, že čím som šľapala viacej vatov, tak tým by to srdce malo pracovať efektívnejšie. Ale namiesto toho, ja som dosiahla akoby maximálnu efektivitu srdca, toho výkonu srdca už niekde, ja neviem, dajme tomu na 80% toho testu. A potom som ešte zvládla nejaké dva úseky, ale už ako keby tá efektivita srdca išla dole. Už nezvládalo prečerpať toľko krvi, koľko by mohlo. Takže to oni tak ako keby odôvodnili, že môže to mať viacej príčin. A jednou z tých príčin bolo, že mám malo rozvinutú tú kapilárovú štruktúru v tele. Takže ako keby... No nedokáže to srdce vytlačiť toľko krvi, koľko je schopné pri nižšej záťaži, alebo akú má kapacitu. No. Že to nedokáže to srdce ako využiť maximálne tú kapacitu. Hej. Takže Není v tam tá podstate taká maximálny kapitalizácia. srdca dostala Hej. niekde nie pri maximálnom výkone, ktorý som ušľapala, čo nie je veľmi dobré. No. Že potom už vlastne ten organizmus akože stráca aj. Mám potenciál na lepší výkon, ale tým, že to srdce už nestíha, tak sa k nemu nedopracujem v pretekoch napríklad, lebo už to srdce bude akože viacej unavené, alebo nebude to tak zvládať, no. A povedali aj, že aká iná príčina by tam mohla byť? Povedali ešte, že by to mohlo byť tým, Aj že tréningom asi, nie? no a Že... to je ale práve ten tréning, že oni hovorili, že keby tie kapiláry no, rozrastajú, alebo jak to mám povedať, hej, Hej. pri nízkych intenzitách. A ja keď som veľmi skočila do toho, akože som tých hodín v tom základnom tempe, v tej základnej zóne vytrvalostnej mala málo, a začala som robiť veľa aerobných vecí, veľa potom, ja neviem, v šedej zóne alebo anaerobných a v tých vyšších intenzitách, tak v podstate ten základ pyramídy mám ako keby malý a nedokážem ju vyťahnuť vyššie. Že musím ten základ postaviť silnejší a vybudovať si ten kapilárny systém, aby som dokázala tú krv akože dopraviť do tých svalov jej viacej, no. Aby si neskoršie vlastne posunula ten prach a neskoršie to používala. No, ďalšou vecou, čo mi hovorili, bolo, že
mám zlý tukový metabolizmus, že veľmi skoro začnem ísť na cukry, že neviem, A to ste akože robili na bicykli alebo na behu? na bicykli. Na To bicykli? bolo na bicykli všetko. Takže som zaradila do tréningu taký raz za týždeň. Teraz som to bola v nedeľu na dlhú cyklistiku, že idem na tuky, že nejem cukry, iba tuky. Čiže ráno ideš v podstate že na vode, že si dáš, alebo dáš si nejaké raňajky, také keto. Vajíčka, šalát, šunku, syr, také ako čisto tuky, aby tam neboli v tom sacharidy. Hej, čiže čisto také na čo najmenej sacharidov. Ideálne ešte by bolo ako keby ísť do obedu ten dlhý tréning cyklistický, raňajky mať iba čisto bez sacharidov a večeru bez sacharidov. A ako posledný tréning deň pred tým low carb tréningom by mal byť taký nejaký, kde si tie cukry vyprášiš proste. Takže nejaká napríklad rýchlosť na behu, potom večera bez sacharidov, spať, raňajky bez sacharidov a 3-4 hodinový cyklistický tréning. A to ti oni odporučili? A nemajú strach, že minieš si kompletne glykogén a potom bude veľmi dlhá tá doba regenerácie? Ten tréning by si mal ísť v nízkej intenzite, aby si ho zvládol. Že vlastne musíš ísť tak pomaly, aby si to tie 3-4 hodiny zvládol. Aby si to išiel na To... plný. No ako keď som si vybrala trasu, že som išla do kopca, prvých asi, ja neviem, 10 minút bolo rozjazdenie a potom som šla 35 minút do kopca, tak som tam celkom umierala. Ale po hodine to už bolo v pohode, to už som proste... Že si prekla na tie tuky a potom v No, podstate... asi hej, ale po tej hodine fakt to bolo úplne... Nečítam si Hej. vôbec komentáre, neviem, či ty to Nie, stiaš. nie. Spravíme to tak, že bude prebiehať naša diskusia a ľudia kľudne píšte a potom my si to pozrieme a odpovieme, že aby sme neboli hneď stále vyrušovaní, tak to potom pozrieme. OK. Tak hovorím Jo. teraz niečo. Čo, jak ty si užíváš obdobie doma? Ja, super. Čau. Dali sme malú spať. Som dala. Môžeme si pokecať. Podarilo sa Ne, mi. super, super, presne jak ty, že samozrejme veľká nevýhoda, že nemôžeme pretekať, nemôžeme cestovať, aj keď sme už asi boli z toho dosť unavení, ale v tomto období som nebol asi 9-10 rokov doma, takže a hlavne teraz je to už úplne o inom, že s babami, s malou strávi ten čas. Myslím, že hoci ktorý otec, alebo môj otec, alebo naši dedovia nám môžu závidieť, že môžeme byť toľko s rodinou, že museli mať na poli a tak ďalej. A my vlastne nič nemôžeme teraz. Teraz, môžeme. Už postupne uvoľňujú. Od zajtra? Zajtra je streda, no. Zajtra už nejaké športoviska môžeš ísť na drahu. Takže je to oveľa lepšie, ako keď sme boli 2 týždne zavretí a väčšina sveta je zavretá, takže máme podľa mňa dosť výhodu, že môžeme ísť von na bicykel, von behať a To aj oproti robiť. Španielom to máme akože super. Ty viem, že tam proste môžeš ísť na nákup, ale inak nič, absolútne, byť doma. Ako vôbec Hej. vychádzať, na vychádzky nič, nič, nič. Vo Francúzsku zasa, že majú hodinu denne a môžeš sa vzdialiť od domu 1 kilometr. Hej, to som videl, že vo Francúzsku to je dosť drsné. Aj A to som napríklad tiež, chcela Ivana že to písala. si tým nemôžeš ísť. Ako? Ivana to písala. Že Aha, nie. ona tam zostala? Ivana Kuriačková. Tak to jej moc nezávidím. Náš štadión je oveľa lepší. No a ako si zvládla 2 týždňovú karanténu? Dobre, celkom v pohode. Mala som ako šťastie, že som mala veľmi príjemné ubytovanie.
Že tým, A že to kde som... si bola? Bola som v Košiciach v takom, v podnájme, no, na 2 týždne. A mala som tam taký malý dvor, takže keď bolo pekné počasie a svietilo, tak som si vytiahla karimatku a veci na cvičenie vonku a pekne som sa mohla opaľovať a cvičiť popri tom. A pre... Som videl, že si veľa cvičila. No, ale tak s takými malými váhami, že to skôr také, neviem, core cvičenia a také som skúšala všeličo možné. Najviac Hej. stojky. To skúšam stále. Že, hej, stále robíš stojky? To je mania teraz. Už tu sa bojím v dome trošku, lebo je tu menšie priestranstvo. Tam som mala takú veľkú izbu, že som sa nebala, že aj keď spadnem, tak nič sa Hovor ne... mi niečo o tom. Ja som skúšal stojku a ja tu mám zavesený bicykel a som spadol a bicykel vlastne otrhol sem ten hák a celý bicykel padol na mňa. Som si No, skoro zlomil nohu. teraz skúšam na záhrade. Jediné, čo tak musia držať odo mňa psa, aby mi nevbehla pod nohy, no. Aby som nezranila Aj. niečo ďalšieho. Takže už aj chodíš na rukách? Ako ešte raz? Že už aj chodíš na rukách? No, tak 2 kroky urobím. Hej. A však mala si aj trenažér, ťahala si gumy. Mala som aj gumy, mala som aj také rôzne pomôcky na cvičenie. Mala som trenažer, takže som mohla jazdiť. Takže takto ako veľa kníh tam bolo, nejaké knihy mi doniesli naši. Čo si Takže si čítala? vieš čo, stále ešte čítam, popri inom. Teda... Až mi Hľadal nechutí. som tú knihu, že kde Ale už sa chystám, že ako prekvapenie vám ju pošlem. Hej, to bolo prekvapivé. Že Ne, sa ja vám som minule vráti. som nad tým, rozmýšľal, že kokso, že lebo si mi hovorila, že to necháš po mojom bratovi, že by som Hej, si prečítal, jak som bol v karanténe a som že nechal, že som zabudol. Takže čítaš to druhýkrát? Či tretíkrát? ne, tak mi to trvá, no. Hej. Prepisujem si ju. Je dobrá? Dobre, hej. Má tam zaujímavé niektoré poznámky alebo také ako Hej. typy, Myšlienky. myšlienky. Hej, hej. Preto Ale som ju kúpil. už ti ju pošlem, neboj sa. Pohode, dočítajú. Dočítajú, nech ti padne na užitok. Ja tu mám Ďakujem. tisíc neprečítaných a rozčítaných kníh, takže... Takže A pohoda. dieťa, ktoré musím vychovávať. Keď budem mať 30, tak môžem začať zase. Potom mi ju donies. A čo ty v karanténe? Tak my sme boli tiež na takej chate, na Magdaleninej mami chate, tu na Bratislave, tak som riloval, sme upravovali záhradu, bicykloval som, trenažer. Snažil som sa stále dávať si akože normálne aj také intervalové tréningy, pretože iba tak šlapať ma vôbec nebavilo, tak som si to snažil kospestriť. Zvyk som nemal, teraz mám Zwift, ale nejde mi to pripojiť kvôli Bluetoothu. Na to sa dosť teším. Behať som nebehal, som skákal na švihadle a ťahal som gumy. A ináč, jak som ťahal gumy, však som videl, že si bola plávať. Boli sme aj dneska na 30 minút. Hej. A jaká bola, koľko stupňová? No, voda mala asi 10 stupňov, ale neviem, mne to príde, že sa z toho tak teším, že môžem konečne plávať, že proste, aj keď mne je vždy zima, stále celú zimu, stále keď sa ochladí, ja som úplne zimomrievka a teraz úplne v pohode, teraz by som proste plávala ešte viacej. Hej. A to máš len neopren, bez neoprenovej čapice a tak? Mám neopren a 2 čiapky klasické. A nemám ani tie ponožky neoprenové, lebo chcela som si to objednať, nakoniec som sa na to vykašľala. Ale Hej. úplne to je ako... Dokonca ako, že som prekvapená. Ja neviem, či mám taký hrubý neopren, alebo čím to je, ale ani ruky, ani nohy mi nemrznú. Že keď vyleziem z tej vody, tak proste po pretekoch, po 1500 metroch,
na preteku, akože. Mám kopukrát viacej zmrznuté nohy ako teraz. Však ty si bola v Kapskom meste, nie? Nie, tam som nepretekala, ale v Leeds napríklad minulý rok. A to si A nemyslím, že podľa tam... mňa to býva aj zo stresu, že keď ja napríklad, keď ja mám pred pretekmi, že je stres pred pretekmi, tak mne býva aj v teplej vode zima. Neviem, Že môže možno to to byť. je to, že taký stres pred pretekmi. No minulý rok ja sa nevedela trafiť do tretier asi 2 minúty. Lebo som mala také zmrznuté nohy, že som proste nevedela, či tú nohu mám už v tretre, alebo ešte nie. No dobré, ale to je 15-percentný kopec, tak to ťa celkom To bol chápem. ďalší problém, že potom už to akože nešlo, keď sa mi otrhli gumičky, ale podľa mňa voda mala nejakých 16 stupňov. Plávali sme tam, ja neviem, asi 21-22 minút a zďaleka to nebolo také zle, akože teraz to je oveľa viac v pohode ako vtedy, no. Vtedy som si tie nohy fakt necítila chodidla. A teraz akože v pohode. V pohode. Tak si pripravená. Akurát to tempo, no, ešte trošku doladiť. A čo, chýba ti priateľ, Čeldo? Chyba, tak už to je, čo ja sa nepamätám, či sme vôbec tak, to bolo niekedy na začiatku vzťahu, že sme sa tak dlho ako nevideli. Alebo Ja nevideli, si to boli spolu. dosť natrd, že ste z dvoch krajín, že No nemôžete a ani... také blbé, že aj napriek tomu, že ako sú medzi Českom a Slovenskom také dobré vzťahy, že sa to občas berie až ako keby sme boli jedna krajina, tak teraz sú tie hranice zatvorené, že sa tam nedostane. Nedostanem sa ja tam, on tu. Dúfame, že sa to uvoľní s tými počas tých fáz, čo teraz. Aj ste to nejak riešili, že či by sa to nejako dalo, lebo ty tam nemáš náhodou trvalé bydlisko? Nie, trvale tam nemám, ale je tam ako podnájomná zmluva na mňa, na moje meno. Tak ako riešili sme to len, že potom zas sa už nedostanem naspäť na Slovensko. A ako je to také, no, že lepšie by bolo ako možno prísť sem, že tu nás sme na dome, máme tu hneď za domom les, také ako mimo mesta sme trošku a tam budeme zatvorení na byte. No. Že kým sa to ako neuvoľní trošku viacej, tak je to možno lepšie ako prísť Musíš sem. si on prepísať trvalé bydlisko. To asi ne. A on to ako prežíva? Dobre. Pohodne. Bol tiež On, doma. on, hej. Takže. Môže chodiť tiež von v Čechách? Môže. A im sa práve tam už uvoľňuje. To som sa aj chcela opýtať, že či si o tom počul, že oni už napríklad športovci nemusia mať rúško pri behu a na bicykli. Že už môžu ako bez toho, hej? Alebo ja neviem, že či musíš mať aspoň niečo ako nejakú šatku, jak my, ale nemusia to mať na nose, na ústach. A teraz tiež sa tam otvárali individuálne športoviská vonku, že sa môže športovať a teraz sa robí nejaký pre profi, ako pre profikov, pre športovcov, čo to majú ako zamestnanie, tak, že sa bude dať plávať v Prahe. Že tam bude Že ako jediný bazén bude pre nich otvorený, hej? jeden bazén, áno, vonkajšia 50-ka na Podolí, že sa tam bude dať plávať a Aha, bude to akože vonku. rozdelené vždy, aby mal jeden športovec jednu dráhu a bude sa to tam striedať. Bude to pre plavcov, pre triatlonistov a moderný peťboj. Hej, akurát senior Drty Sanchez, náš kamarát, Vidím. pozdravujem, hovorí, že u nás nemusíme už v lese nosiť rúško. To je nejaká nová informácia, pretože to som vôbec ani nepostrehol. To bolo včera v správach a je to Hej. ako nemusíš mať rúško, keď 20 metrov okolo teba nikto nie je. Ako pri športovaní. Hej, to je super, že aspoň takto, no. Hej. No ako Niekto sa... rúškom to je ťažké. Ja som čítal, že niekto hovoril, nebudem menovať, povedal, že to nemá žiaden vplyv na výkon, rúško, ale ja som mal asi...
o 10-15 tepov viacej A pri ja. rovnakom tempe a som sa úplne dusil. No, Že je kokože, to to som tak také. mimo formy. A hlavne je to také, si tam akože sám dýcháš, vlhké to máš a keď ideš nejaký dlhší tréning, tak nic moc. Hej, a mne ešte aj smrdí z úst, takže to je úplne peklo. Musíš žuvačku. A to neviem, či sa môže, ale... Lukas Iska napíše, že v Amerike musí mať na hajzel Rusko. Tak to je oba. To verím. Iba prečítam zopár, iba to dám taký break, aby sme niečo aj odpovedali. Pýta sa ťa Radeske, že čakajú na štarte Czech and Slovak Virtual Triathlon CVS. Vieš o tom niečo? To volali sme spolu pred týždňom asi. Bude sa organizovať také virtuálne preteky, každý individuálne. Bude to na tratiach superšprintu, šprintu, olympijského, stredného a dlhého. Asi by som povedala duatlonu, alebo ono je to akože triatlon so zrušeným plávaním. Takže to zrušené plávanie sa nahradí behom. Zase India? Ďalšia. To mi nerobte. Takže bude beh, bicykel, beh. Musíš to splniť ako jednu disciplínu, nemôžeš si to rozdeliť, že ráno pôjdeš behať, na obed bicyklovať a večer behať, ale musí to byť akože v kuse. Môžeš sa prihlásiť cez ich stránku, zakúpiš si buď jednotlivý pretek alebo balíček pretekov a vlastne keď to odpretekáš alebo odtrénuješ, ako si to nazveš sám, tak im pošleš ten svoj záznam a oni to dajú do nejakého ako keby výsledkovej listiny. Nehraje sa tam akože o prvé, druhé, tretie miesto, spraví sa poradie, ale v podstate každý, kto to zvládne, je víťaz a dostane medailu potom. Takže sú to také Si ako vymyslím nejakú dobrú trať dole kopcom a po vetre. aby ľudia mali motiváciu, trošku vedia, že sa môžu Hej, hej, porovnať aj hej. s nejakými lepšími alebo profi športovcami, ktorí sa do toho zapoja. No a vlastne máš možnosť vybrať si ideálne podmienky. No. Asi neviem, či by to bolo úplne férové ísť celé to dole kopcom a neviem, či by si našiel taký dlhý dole kopec. Na super. Nájdem. Na šprinte nájdem. Pôjdem z Bieleho kríža. Až pod Lavko a potom... A potom pôjdem po vetre až do Čuňova. Tak Na zapoj sa Bebu. a budú mať výzvu aspoň. Nájsť spôsob, ako ťa prekonať. Hej. Ináč, neviem, či vieš... Zwift robí také preteky pre triatlonistov, že sa môžu ináč aj pre ženy, že sa môžeš, ako iba cyklistické, že sa môžeš zapojiť a keď im napíšeš, lebo si pro, tak iba pro pretekári môžu jazdiť každú stredu. Aha, že je to vyslovene iba pre profíko, iba profíci sa môžu. Hej, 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 hej. Už minulý týždeň pretekalo asi s tou mužou, neviem, ako to bolo u žien, ale Duffy vyhrala, Lucy Charles bola druhá, Sophie Caldwell bola tretia, čiže Tak to. nejak trvá to nejakých 30-40 minút. Celkom zaujímavý. Komentované, normálne si môžeš pozrieť záznam. Som A sa je to. celkom na to namotal, že môžem to pozerať. To je jediná športová udalosť, ktorú môžem pozerať v týchto dňoch. A je to ako, že v rámci toho mesačného predplatného máš tie preteky, alebo za to musíš ešte extra, akože sa nejak To je v priplatiť? rámci, myslím, že v rámci toho. Myslím, že to je v rámci Zakývať. toho. Prišla ma pozrieť cez Ahoj. najmladšie. Ahoj. No už teraz musíš. Ahoj. Ako sa máš? Prosím? Ako sa máš? Dobre. Tiež cvičí stojky. Hej, úlohy máš urobené? Dneska som mala dve. Čo si mala? Len dve úlohy. Dve úlohy?
A Romana ti pomáha, sestra? Si rada, že je konečne doma? Hej. Hej, aj ťa bije? Nie, zatiaľ nie. Nemôžeš povedať, jasné. By zavolali sociálku. Super. Aj športuješ? No, ani nie. Jakže nie, veď sme boli včera bicyklovať. Včera sme boli bicyklovať. Ste si na tuky? Celá rodina? Nie. Nie. Boli sme trénovať v teréne. Na Horskom či na Cestnom? Na Horskom. Aha, Romana odišla a snad sa naspäť pridá, ale ja odpoviem na tú otázku, že čo si myslíme o ten počin, že Frodeno išiel vlastne na trenážeri celý Ironman, tak myslím, že to je úplne super vec, že v podstate to bola charitatívna činnosť a tým vlastne zbieral peniazy, mi skoro 200 000 eur nazbieral pre nemocnicu v Girone, tam, kde teraz býva v Španielsku, a vlastne týmto podporil, neviem, že či išlo o rúška, alebo komplexný taký support pre lekárov a zdravotníkov. Čiže myslím si, že to bola úplne super, super vec a myslím si, že veľa ľudí, pre veľa ľudí to bolo dosť zaujímavé to sledovať. Ahoj. Prepáčte, nejak mi tu vypadol si. Pohode. Iba pozdravím. Greetings from Fuerteventura. Hello Juan, how are you? Iba som dal taký, že niečo aj prečítam. Takže som len komentoval, že čo sa ma pýtali, že čo si myslíme na to, že Frodeno išiel Ironmana doma. Aha. To som ani nevedela, že to bolo akože niečo nejaké benefičné, alebo ako to nazvať, že to malo nejaký takýto význam ešte väčší. Hej, hej, tam pozývam. Ale ako, neviem si to úplne predstaviť. 8 hodín sa doma gumovať v zatvorenom priestore. To nerada gumuješ? Nie, ale ako, tak zvládnem tak 2 hodiny na trenážeri a zacvičiť si niečo, ale neviem si predstaviť, že by som išla 8 hodín v kuse, alebo ja neviem, koľko mu to trvalo, 8 a pol. Že... Ani ja akože nejak som to zvládol, ale musím ísť von, to je fakt, treba ísť von, ale takí niektorí ľudia to fakt milujú, napríklad Sanders, alebo... Niektorí ľudí to fakt baví, že by zatvorený doma a šlápať. Tak napríklad u nás tu nám má Miro zakúpený tiež ten Zwift a s kamarátom jazdia v Atopiu, čo je tá krajina akože tam vymyslená. A odškrtávajú si, ktoré etapy už išli, hej? A vonku ako je počasie už, že sa dá bicyklovať vonku, oni aj tak idú dovnútra. Takže ako je to taká magorina trošku. Hej, tak oni to vymysleli ako počítačovú hru, že ja som počul, že tam môžeš dostať lepší bicykel, keď máš toľko kilometrov najazdené, tým pádom jazdíš rýchlejšie, jazdíš s lepšími jazdcami a sa ti tam otvoria proste nové veci. A ako ten jeho kamoš, s ktorým to takto jazdia, tak on má za 2 mesiace 2000 kilometrov odjazdených na trenažeri, hej? Takže... Za 2 mesiace? To asi nemám ani vonku, alebo mám to tak s odretými ušami. Dobre, ale ty máš viacej naplávané. To hej, ja tak... On iba bicykluje, že to je taký športovec, cyklista, ktorý vlastne začal športovať pred pár rokmi. Takže na neho dobré. Kľudne iba pripomeniem, že možno teraz, ak máte nejaké otázky, tak kľudne sa pýtajte. Ja som tu čítala, že ano? S rúškom, však ale aspoň vidíte, ako sa cíti hobík aj bez rúška.
Tak na tom som sa Hej. zasmiala trošku. Ešte by som si mohol dať aj ponožku do úst. Aby som to vytunoval a cítil, úplne precítil. Minule sme išli na bicykli a som niečo jedol, ešte som mal rúško, no tak neviem si predstaviť ešte byť na nadmorskej výške do toho, tak to by som sa už úplne zadusil. To teda, no. A tu sa ťa pýta niekto, Milan. Rišo, uveď tvoj regeneračný blok, čo najzabera u teba a koľko hodín rege mávaš. Aha, tak to je úplne individuálne, že podľa toho, ako sa cítim v každom období, ten čas je trošku iný, ale asi dvakrát za týždeň preferujem mať masáž v tých voľných dňoch, asi hodinu, najmä v tých partiách, kde som tuhý, takže tie moje lýtka, chodidlá, zadok, chrbát. A potom samozrejme Všetko používam vlastne. tie lymfodrenážne gate, hlavne po tých náročných tréningoch. A samozrejme, môžem ukázať, neviem, či niekto poznáte, že Hypervolt, tak to používam strašne rád. A To je dobré, no. to mi strašne pomáha. Ale potom ešte mám aj také všelijaké pomocky na masírovanie, na seba masírovanie, keď nemám možnosť byť, to na je mašinka, odporúčam všetkým, úplne super vec. Ukážem, takto sa to pustí, takto sa to trase. Takže ukážka. A potom veľmi rád bankujem na niektorých miestach. Keď mám zatuhnuté, tak to používam, samozrejme nejaký stretching, DNS-ko, nejaké kompenzačné cvičenia, takže to je všetko v rámci regenerácie. A myslím si, Keď si to že možno aj, že niekedy, že niečo natrenujem a do toho musím ešte ďalšie 2 hodiny iný regenerovať, urobiť celú takú procedúru, aby som sa z toho nejako dostal. Tak spočítaš vlastne v konečnom dôsledku, tak príprava na ten tréning, dať si nejakú rozcvičku, nejak pripraviť tie svaly, tréning, prídeš z tréningu, zasa niečo akože urobíš pre to telo, dáš si nejaký nápoj alebo niečo, aby lepšie zregenerovalo. Ďalší tréning, zasa nejaká príprava, rozcvička a večer môžeš sa proste starať o tie svaly, aby si to dal nejako dokopy na ďalší deň a tak to vlastne tráviš celý deň. No. Hej. Práca Hej. na plný úväzok. Môžeš povedať svoje nejaké tipy teraz ty? Ešte som zabudol, že fakt ladovať nohy, čiže do nejakej rieky alebo tak, ale toto využívam iba v úplne, by som to povedal, v pretekárskom období, vtedy, keď idem podávať maximálne výkony a ten maximálny tréning. Inakšie sa to nesnažím v nejakom prípravnom období až tak používať. No, my tu máme ako tak trošku napustený bazén na záhrade. Videl som. Nie je úplne, pretože má pokazanú filtráciu, takže to musíme kúpiť novú alebo ju opraviť a zatiaľ je napustený ako tak asi 25 cm a aby ho neodfúklo, aby sme ho nemuseli poskladať a má tam Hej. celkom studenú vodu, takže keď prídem z nejakého tréningu a vonku je pekne, a nie som zmrznutá už po tréningu, tak si ľahnem do bazénu na chvíľku, nože. Hej, Na 5-6 minút sa zachladiť a to podľa mňa to celkom pomáha, no. Keď nemáš hej. ako možnosť ísť na fyzio alebo niekde na masáž, čo teraz v tomto čase je celkom komplikované, si myslím, ani to neviem, či to je povolené, či Nie ak je sa to to. robí. Tak. Ako keď A máš štruktúra tela, takže rehabilitačnú tie masáže budú povolené. masáže nie sú povolené, ale keď máš niečo, že nejaké zdravotné nejaké veci, tak môžeš ísť kvôli nejakému rehabilitácii, tuším, tak to je.
No. Ráno som si začala, tak som si zaužívala takú rozcvičku, také všetko možné spojené s jogou, niečo nejaké, potom také stretchingové, alebo také, aby sa to telo pripravilo na deň, že mám z toho potom taký dobrý pocit, že som sa trošku rozhýbala a môžem ísť behať, alebo sa môžem ísť naraňajkovať a pripraviť na nejaký cyklistický tréning. Ale také ako, tak rozhýbem si chrbát, rozhýbem si trošku akože nohy, ruky, všetko ponaťahujem sa. A je to také fajn a večer potom sa snažím strečovať alebo trošku vyvalcovať svaly, čo mám ten masážny valec, tak trošku, nech to je. Nemám tu až tak veľa možností, ale keď akože bolelo sestru chrba, tak napríklad som masírovala ja sestru. Skúšam nové, všetko možné nové. Michal Dragan sa pýta, že či nie je lepšie po tréningu práve teplá voda, lebo ľadová zastaví proces. A ja si Tak. myslím, že tá ľadová práve by to mala naštartovať, nie? Aby to telo sa tak Tak zmobilizovalo ona, a ľadová. rozprúdila sa tá krv. Hej. Tak na to sú také dva názory. Jeden je, že je pre, a to z toho dôvodu, že vlastne tým ľadovaním zastavíš vlastne tie zápaly v tele. Tým pádom nemáš kvázi, tie svaly nie sú potrhané a tým pádom na druhý deň nemáš taký zápal, nebolia ťa toľko nohy a cítiš sa oveľa lepšie. Čo je podľa mňa pre športovcov, dajme tomu, vytrvalostných, to je dobré, pretože ďalej môžu pokračovať na ďalší deň, ďalší tréning, pretože my musíme proste tú kondíciu stále držať a tie svaly mať v dobrej kondícii, ale pre niektorých napríklad svalových, samozrejme teraz je otázka, že nakoľko ničíš tie svaly a keď ich moc zničíš, tak určite to je lepšie ich zaladovať, ale ak je ten dôvod, aby si vlastne, pretože tým potrhaním tých svalových vlákien vlastne tie svaly, to chceš v podstate pri tom svalovom alebo rýchlostnom tréningu, aby ten sval mohol sám zregenerovať alebo bol silnejší. Čiže nechceš mu dávať ten ako keby vonkajší stimul, že zastaviš ten proces toho silnutia toho svalu. Čiže ja si osobne myslím, že pre mňa, ako pre vytrvalostný a pre moju filozofiu, tak ako vnímam, že môj tréningový proces, tak ja sa snažím práve trénovať skôr to kardio. A samozrejme popri tom trénujem aj tie svaly, ale niekedy. A preto hovorím, že iba v tých extrémnych tréningoch sa snažím ich chladiť, aby som ich nenaučil v podstate stále, aby dostali tú ľadovú vodu. Pretože potom sa naučia, že teda to vonkajšie prostredie niečím my mu tú regeneráciu dáme a on sám nebude vedieť až tak dobre regenerovať. Preto hovorím, že aj tie všetky stimuly masážne a tak ďalej sa snažím variovať, aby si ten sval nezvykol na ten rovnaký stimul. Preto to robíme aj rôzne repetition, že rôzne opakovania v tréningu, rôzne rýchlosti a tak ďalej, aby ten sval nedostával stále ten rovnaký a potom neprichádza vlastne to zlepšenie po nejakom čase. Tak to ja vidím, nie? Tak ako ja si myslím, že keď máš nejaký ľahký tréning, ja neviem, na hodinu bicykel alebo nejaký výkluz alebo niečo proste ľahké, tak ako, že to telo nepotrebuje teraz chladiť úplne po každom tréningu, že to by si si mal ako v podstate pošetriť tak, jak to ty hovoríš po tých ťažkých tréningoch, kedy sú tie svaly, ako keby tie svalové vlákna potrhané viacej, no. Že Hej, si ich hej. dal nabrať. Máš tu ďalšie otázky, Rišo. To Či ťa máš ty. nebolo zadok po tých 300 kilometroch? Jaj. Bolo, musím sa priznať. Musím sa priznať, že trochu ma bolel zadok, ale skôr sval. Som slabo solil a už som dostal trošku krče do zadku.
si to stále tak predstavujem, ako že či by to nebolo dobré, keď ideš dlhý bicykel, dať si takú tú, vieš, taký ten vankušik, čo nosia babky na bicykloch, keď idú do kostola. Takú Ale tú... mňa nebolel zadok zo sedenia, ale skôr sval, že z toho pohybu, vieš, z toho Tak používania. máš dobré sedlovku dobrú, no. Asi, hej, Sedadlo. asi aj ty. Sedadlo. Sedím na sedlovke, jak fantoci. A že či si rád, že presunuli olympiádu na rok 2021? Asi aj hej, teda, pretože môžem sa dať zdravotne dokopy, pretože som sa trošku trápil so zraneniami od zimy a tým pádom si verím, že a keď budem zdravý, tak a pôjdem na preteky, tak si verím, že urobím dobré výsledky. A ty? Ja sa tiež teším, Hej. lebo neviem, mám tak viac času dorovnať tú svetovú špičku. Hej, presne. Dúfam, že nezaspím a že ten čas správne využijem, snažím sa. Ale je to také, ako vzhľadom na túto situáciu, ja si neviem predstaviť, že by sme si tú olympiádu užili. Ako myslím si, že by to bol dosť veľký stres, či už len z toho hľadiska, že doteraz nemáme možnosť normálne plnohodnotne trénovať, nemáme možnosť pretekať, nemali by sme asi možnosť normálne dokončiť kvalifikáciu a potom je to vlastne ako pre divákov, no? Že to nie je len o nás športovcoch, ale tak ako o Hej. všetkých, tí, čo tam prídu sa na to pozrieť a tým, že je to teraz vo svete takto rozšírené, tak by to asi nebolo možné. No. Tak. Ja som síce, že zažil olympiádu, ale neviem si predstaviť, že pre teba, že by si sa kvalifikoval na svoju prvú, možno jedinú, a zažila by si práve takúto olympiádu. To by bolo asi dosť zlé. Keby bola bez divákov, to by bolo. Bez divákov a no. To by, neviem si to predstaviť. Ja myslím si, že Dúfajme. je dobré, že sa to posunulo. Hej. Myslím, že Lády sa niečo pýta. Nič, nepýta sa. VO2 Max sa pýta niekto. Jaj, pýta sa nás niekto, že aké máme VO2 max. Ja mám asi 63. 60. No, 63 A posledné, čo som bola. to ti merali tam na tých Nošice. posledných testoch? Nie, v Nošice som bola. Myslím. Ale ja sa musím presunúť, lebo sa mi vybíja telefón. Jasné, daj si Ale... na nabíjačku. Hej, ale musím ju nejak tu dostať. Tak na chvíľu zmiznem asi. A ty Hej, máš pohodlne. zmerané, alebo si nebol na tom teste? Ja som si meral VO2 max naposledy asi pred 10 rokmi. A to bolo možno nejakých 76 alebo no tak, také niečo na bicykli. Alebo ja som si teraz viacej meral cez laktátovú krivku aj aerobný prach. Čiže dlho som mal zmeraný takto VO2 max, ale asi keď nás pustia, budeme mať možnosť, tak by som určite rád, teraz by som si aj chcel zmerať, aj nastaviť tréning a tak ďalej, aby som vedel. Takže potom by som dal vedieť. Tak daj vedieť potom. Vedieť. No ja už na tom tiež nebola asi rok, dva. Ale je to... No ten test na VO2 Max je taký, že ti toho nepovie až toľko do tréningu, no. Alebo som na to možno zatiaľ... Podľa toho, že ako sa orientuje ten tvoj tréning, že keď tú informáciu ako vieš použiť, podľa mňa asi. Tak. Tuším, že môžem sa spýtať, sú nejaké ďalšie otázky, že či sa chystáš niekedy zmeniť, preorientovať na dlhé vzdialenosti od Petra Vaška. Aha, Ja? aj na mňa otázka. No, hej, aj na mňa otázka, ale aj na teba. Ja asi
Ja zatiaľ nad tým takto neuvažujem. Zatiaľ ma stále baví olympijský a ako určite by som si chcela vyskúšať kľudne aj v blízkej budúcnosti polku, ale dlhý ma nejak neťahá veľmi. Mi to príde také, neviem, ťažké, Hej. nudné. Neviem, čo z toho skôr. Také ako skôr mi to príde taká výzva, že zvládla by som to, nezvládla by som to, ale nemám zďaleka na to natrénované, aby som sa v tom mohla pretekať. Skôr by to bol taký boj o prežitie asi. Hej. Nie, mňa to celkom akože motivuje táto, pretože už som asi koľko 11 rokov v ITU pretekám, tak určite by ma to celkom namotivovalo robiť nejaký inú vzdialenosť v triatlone. Tak keby som, v podstate keby bola teraz olympiáda, tak už budúci rok by som sa chcel vyskúšať si nejaký Ironman, alebo Celý, hej. určite half, alebo celý Ironman. Hej. Potom je tu otázka, že čo by ste poradili začínajúcim triatlonistom, aby ostali v tejto ľahkej situácii motivovaní pre tréning? Poďte. Niekto, kto sa začal pripravovať na triatlon, chcel ho skúsiť túto sezónu prvýkrát, ale pravdepodobne nebude mať možnosť. Tak neviem, možno si skúsiť nejaký, ako si to tak naplánovať, nejaký, ako keby normálny triatlon sa tak na to Hej. snažiť pripraviť, že ho Alebo si sám, ale dať. Hej, ja si myslím, že ja si teraz dávam každý týždeň nejaký, že challenge. Že minulý týždeň som si povedal, že chcem ísť 200, maximálne 250, a nakoniec to vyšlo, že 300, pretože som sa dobre kvázi, že už keď som tak ďaleko, tak idem ďalej. A ten teraz ďalší týždeň si chcem dať, že koľko najazdím okolo Bratislavy výškových metrov, že koľko sa to nadá. Za nejak, ja neviem, za 5 hodín, za 6. A takže podľa mňa možno je dobre si dávať nejaké mini ciele na každý týždeň, ktoré ťa držia v nejakom takom challenge, že či sa to dá, čo sa dá, čo sa nedá. A tým pádom celkom dobre otrenuješ a máš z toho zábavu, tešíš sa na to. Lebo Takže keby som sa. ten bicykel plánuješ akože nie za celý týždeň, koľko najazdíš, ale za ten jeden tréning, hej, aby sme to správne Hej, za pochopili. jeden tréning. Hej, hej, hej. Počas nejakých, neviem, ešte som nejak nevymyslel, že koľko hodín, možno 5-6 hodín, že by som chcel skúsiť dať nejakých 4000-5000 výškových v Bratislave. Tak uvidím, či sa to bude dať. Budeš jazdiť hore-dole na Bielý kríž, hej? Nie, práve, že chcem ísť tak, že rôznymi cestami, nikdy neísť dvakrát rovnakou cestou. A ešte ako ja by som k tomu dodala, že začiatočníci alebo začínajúci triatlonisti nech sa nepokúšajú asi robiť to, čo ty, ale v nejakých menších Hej. rytmoch trošku. Hej. Však jasné, že pre každého každý nech si zvolí svoju motiváciu taká, ktorá ho motivuje niečo urobiť každý týždeň. Také, napríklad, ja som sa snažil urobiť 100 klikov v kuse, ma jeden kamoš z Kanady vyzval a ešte stále som to nedal a spravil som len 66, takže ešte stále musím popracovať a išli mi explodovať ruky. No, ja som skúšala tú výzvu, čo mali plavci, že 10 minút v kuse robiť, teraz si to už nepamätám, každých 20 sekúnd 6 klikov, myslím. Aha, hej, no. A to A koľkokrát? no, 10 minút v kuse to Aha, máš 10 robiť. minút. A akože spravila som 5 minút, lebo to bolo len tak ako v rámci nejakého iného tréningu, že som to nerobila som to len čisto túto výzvu. A ešte možno sa k tomu vrátim, že skúsim tých 10 minút. Ale potom som Hej. mala riadnu svalovku aj po týchto. To bolo, neviem, keď si to spočítaš, to máš
15 krát 6. Toľko klikov som asi v živote neurobila za 5 minút, ani za jeden deň. Hej. Ja som už dlho nerobil kliky vôbec. Ale vieš čo? Tým, že som veľa ťahal gumy a bol som plávať, tak som sa úplne dobre cítil. Mal si tiež taký pocit? Ja som neťahala až toľko gumy. Ako chcela som viacej. Nezvládla som to až tak, jak som chcela. Som si tak hovorila, každý deň budem ťahať gumy, aby som si nahradila plávanie, ale neťahala som každý deň. Ale cítila som sa dobre na tom plávaní, len cítim proste, že som mesiac neplávala, alebo skoro 5 týždňov. Takže dúfam, že keď teraz budem chodiť častejšie už plávať, takže sa to bude zlepšovať. Boli sme plávať aj v sobotu alebo v nedeľu a sestru škrtil neopren, tak sa vyzliekla z neho a plávala bez neoprenu, hej? Ja som sa 20 minút. zlákol, že povie, že nejaký had ju začal škrtiť. Nie, ale akože plávala 20 minút v tej vode bez neoprenu, tak to bol výkon. Možno sa raz k tomu otužilecky dopracujem. Hej. Iba pozdravím všetkých, čo nás pozdravujú, Čaute, čau, že ich neignorujeme, ale musíme nejako že, ešte. skúsim odpovedať, aký je teraz váš tréning na bike a na beh? Buča sa pýta. Môžeš začať. Ja? Tak bežecky teraz, že dneska som dal 20 minút. Aj včera som dal 20 minút, pretože som mal takú pauzu, pretože asi 10 dní som vôbec nebehal, lebo som stále sa cítil, že sa mi vôbec noha nezlepšuje, tak som si dal taký úplný off od behania a teraz v podstate stále som cvičil každý deň, aby som vlastne kompenzoval to zranenie, aby som sa zlepšil a teraz postupne zase začínam tú nohu zaťažovať bežecky a preto som teraz viacej bicykloval. V podstate mám cieľ, akože v týchto týždňoch je, že jedenkrát za týždeň mať nejakú intenzívny tréning na bicykli, na nejakej na aerobnom pásme, zmiešané aj s anaerobným pásmom. A potom ostatné, v podstate ľahký bicykel a raz za týždeň nejaký taký dlhší bicykel. Už raz som bol 160 prvý tréning, potom som bol 6 hodín na horskom bicyklu, to bol celkom záhul. Energeticky ešte možno aj väčšie, ako tých 300 kilometrov a takú zábavu. A keď sa oteplí, tak snad niečo aj vo vode. Potrenujem teraz. A bol si plávať vo vode, či si nebol? Bol si Hej, vtedy. bol som. Bol som, ale len 25 minút. Tiež bola, ja neviem, 12 stupňov voda. Akože nebola mi zima, ale som sa bál, že nie som zvyknutý dýchať tú studenú vodu toľko. Že potom som mal trošku také zahlinené. Tak sme naživo opäť. Prepáčte, že sme sa vypli. Ale po hodinu vysielania v podstate Instagram vlastne nás vypne, takže sme sa opäť refreshli a doodpovedáme na otázky. Ty máš, že čo sa nás pýtali? Ty si lepšie rozumel s Jonathanem alebo Alisterom? A kto je tvoj vzor v triatlone? Takže ako kedy? Odpoviem na otázku. Raz niekedy s Johnnym, niekedy s Alisterom, nejak sa to menilo podľa toho, akú oni mali náladu, alebo ja som mal náladu, ale v podstate s obi dvomi mám veľmi blízky vzťah, veľmi podobný. To sú vaše vzory, buď kouči alebo Že triatlonisti. otázka je, že kto sú naši Ne, kto coachi, sú vzory. vzory, koči alebo atleti. Jaj, alebo Ktorí to nie je, že atleti? ktorí atleti.
ti aktori kouči? Hej, Ja že asi či máš nemám nejakých takých že kategórií? konkrétne jedného. Skôr mi to príde, že vždy si tak niekoho akože vytipujem podľa toho, čo spravil alebo dokázal. A to ma tak ako motivujú tie jednotlivé veci, ktoré dokázal. Nemám asi tak akože jedného, ktorý by ma jeden práve len motivoval. Neviem, ani tak si neviem teraz nájsť nejaké Povedz meno. 105, povedz 105. Eď? Ja Top neviem. 5, ktorí ťa najviac namotivovali, alebo s niečím. Motiváciou vytraja s Brownlee-ovcami. To sa mi tak stalo, akože to bolo Yes. šialenstvo celé, všetko trénovania tak. A neviem. Hovor ty, ja zatiaľ popremýšľam. Tak Romča. Tak dík. Ne, ja... mňa vždycky prekvapíš, že vidím ťa trénovať. Akože si samozrejme cieľa vedomá a tak ďalej, ale hovorím si, že, koko, že ja neviem, že či dokážeš tak ísť, vieš, a ty potom dojdeš na preteky a ideš úplne brutálne. Ja som vždycky strašne z toho prekvapený. Akože si Akože, myslíš, že na tréningu flákam, hej? nie, že sa Alebo akože sa ti flákneš, zdá, že ale že nejdem takú hranu v tréningu? skôr, že na tých pretekoch ideš oveľa lepšie ako na tréningu. Ja nehovorím, že by sa Mm. flákal. Tomu neverím, že sa flákaš. Proste je keby úplne, že dve turbíny naviac máš preteku. To tak sa mi to zdá. Ja mám z toho zase opačný pocit, že mne to príde, neviem, že to, čo ako odtrenujem v tréningu, že sa tak nejako ukáže na tých pretekoch, že stále s tým ako nie som úplne spokojná, no. Že stále keď, práve to, ako ma tak motivuje, že stále keď vidím niečo také, ako kto, ako iní trénujú, alebo čo robia, alebo aké majú výsledky, tak si úplne tak hovorím, že tam proste sa raz chcem dostať, hej, a že musím to, keď to chcem dokázať, tak všetko musím robiť na 100% a až potom som so sebou spokojná a až potom ako si môžem po tých pretekoch povedať, že no tak trénovala som, pripravovala som sa na 100%, už neviem, čo som mohla urobiť lepšie, hej, a že v tých pretekoch fakt som sa nevzdala, dala som tam čo najviac sa dalo v rámci možností a keď ten výsledok nie je ako úplne top, tak stále si môžem povedať, že dnes proste som naviac nemala, ale som spokojná s tým výkonom, že fakt ako som ukázala, čo trénujem a že sa nevzdám. Hej, hej. Akože ja to berem, ja som tu nechcel povedať, že ako keby si na to v tréningu nemala, Nie, nie, alebo ja že som by to si ani na tak tom nepochopila. nepracovala, ale fakt v preteku mi prídeš oveľa silnejšia, jak ťa ja vidím. Niekto sa vás pýtal, ako by ste chceli byť polievkou. Že ako, niekto sa nás pýta, ako by chceli by sme byť polievkou. Ako polievkou. Relevantná otázka. Paradajkovou. Ja si zeleninovou. Takú mix. Ešte, že ty by ste pretekali na Slovensku, ak by tie preteky boli skôr ako zahraničné preteky. Niečo v takom zmysle. Ja by som určite chcel pretekať aj A na Slovensku, keby bola tá možnosť, to by bolo ja sa super. vždy na slovenské preteky teším. To mi príde ako, že okrem tých pretekov tam proste stretneš celú tú slovenskú triatlonovú partiu a to sa často, mne sa to už často nestávalo. Že Hej, máme, hej. a aspoň ja to mám tak, že mám kopec kamarátov triatlonistov kade tade po Slovensku a tým, že na to nie je čas pretekať na slovenských pretekoch, tak keď sa to občas podarí, tak ako neviem, kde skôr skočiť, s kým sa skôr porozprávať, že sa na to teším vždycky. Hlavne kvôli Hej, tým presne. ľuďom, čo tam prídu. Ľudia, plus nemusím mať taký stres z tých pretekov. No, ja mám asi aj z Že tých. si to môžem tak viacej užiť, tie preteky. No. Len ťa Čiže nesmie. zo slovenských máš rovnaký stres ako Nie, to nie.
To nie, Finále majstrovstiev sveta. Čak nie, to nie, ale čakala by som akože slovenské preteky, však proste idem si zapretekať na Slovensko, o nič nejde, ale keď ako ťa pár rokov po sebe vyhlásia, že si najlepší triatlonista, tak v podstate z toho čuší trošku taká zodpovednosť, že by si to mal ako na tých pretekoch aj ukázať, no, že Presne, no. prídu tam aj ostatní, ktorí tiež pôjdu na 100% a budú sa snažiť a ono príde mi ako, že skoro nikdy to nie je zadarmo, no. Že vždy musíš ísť do toho. To je super, že ideš, že to není A také, hlavne že som o, taký, to že bude by som išla easy. ako, že by som šla na preteky a nepretekala sa, že to neviem proste ísť preteky ako tréningovo. Vždycky sa budem pretekať čo najviac môžem. Hej, a ja preto ani veľa, napríklad veľa ľudí sa ma pýta, že prečo nechodím na jeseň bežecké preteky a tak ďalej, pretože jednak musím sa pripravovať na vlastne tú svoju kondíciu na tú sezónu a nemôžem stále pretekať a ísť iba preteky, aby som išiel ľahko, tak to ja nejak, to je, nejak psychologicky to nedávam. Proste ja vždycky na preteky idem s tým, že chcem podať úplne maximum a chcem byť na tie preteky pripravený. Ináč potom si to až tak neužívam. Toho je, no. Neviem, nie som typ ani ja asi, že by som išla na preteky nepripravená. To je také. Ale ďalšie otázky, čo tam boli. Maťo sa pýta, pozdravujem Matej, že v ktorej disciplíne sa cítiš najlepšie a druhá otázka, že keď si začiatočník, že čo je ľahšie, šprint, triatlon alebo duatlon? Najlepšie sa cítim asi bežecky, ale vidím, že aj v behu mám veľké rezervy ešte, takže tak nejak sa mi to postupom rokov, čo robím triatlon, vyrovnalo, že sa cítim vo všetkých dobre, len to plávanie je pre mňa stále asi najväčší stres, že tam sa podľa mňa veľa rozhoduje, no, že do akého balíku sa dostaneš, takže to snažím sa na tom pracovať, aby ma to tak neznervozňovalo alebo nestresovalo, ale stále je to taký, ako mám voči tomu najväčší rešpekt asi, no, pred tým plávaním. A asi, ne? Že keď je to plávanie veľmi Maťo je stresujúce, bežec, takže určite duatlon. no, tak duatlon, To no. znamená. Hej. Dobre, moja mama sa pýta, že či sa necítim starý. Ja to odpoviem, že áno, cítim sa veľmi starý. A tak. Takže super, ďakujem, že si si našla čas. Myslím, že sme celkom odpovedali, super sme si pokecali, zistili sme, kto sa ako má. Myslím, že to bolo zaujímavé aj pre mňa, aj pre ostatných a som si to Ja super užil. ďakujem za návrh. Ne, super. Rád som ťa videl, pozdravujem rodinku. Pozdravuj aj ty. Maggie ma počuje a malú pozdravte zajtra, keď sa Hej, zobudí. pošlem fotku.